Čo vám ten kurz dal? Čo ste si z neho odniesli? Aký bol stav pred kurzom? Aký bol stav po kurze alebo počas kurzu? A či by ste ho odporúčili ďalej? Tak, prihlásila som sa na check-in kvôli tomu, lebo som sa chcela zbaviť stresu, chcela som sa cítiť vo väčšej pohode. V začiatku som cvičila pravidelne, možno každý druhý deň alebo 4 do týždňa, potom už trošku to išlo z kopca. Ale teda snažila som sa. Nezvládla som to tak, ako som si to predstavovala, ale určite cítim, že mám viacej energie, odkedy to cvičím. A určite by som to odporúčala každému, ktorý sa ešte napíše na jeden kurz. Super, ďakujem. Zo začiatku určite treba cvičiť pravidelne, ale musí na to budú takú zručnosť, že už sa nemusí potom venovať tým samotným cvičeniam. Ale treba si uvedomiť, že to cvičenie naozaj sa treba tomu človeku do toho vložiť a človek sa naučí vnímať svoje telo, aj energiu, alebo teda vôbec všetko okolo seba. A keď sa tomu naozaj venuje a keď chce zámer, tak dokáže oveľa, oveľa viac zo sebou robiť sa s tou energiou okolo seba, len to teda treba chcieť a nebyť len. Super. A vy ste vraveli teda, že vám ten stĺp ide dobre, môžete to opísať, že aké sú pri tom pocity? A tak ako hovorila kolegyňa, že sa prišla zbaviť stresu, aj moje očakávania boli také, že sa zbavím stresu. Stĺp je stav úplnej neho pokoja. To znamená, že v podstate každú bunku svojho tela, ak chcem, tak dokážem cítiť, keď sa na ňu sústredím. A je úplne jedno, proste s tým sústredením môžem akýmkoľvek spôsobom pracovať, alebo vôbec sa nemusím sústrediť, ne? Že sústredím sa len na celkový ten pocit. A vnímam, že som súčasť akéhosi toku nejakej energie bez toho, aby som ja na to mala nejaký vplyv. Len proste musím byť ako keby nejaký citlivý vnímač toho. A potom ako je to úplne taký stav takého kľudu, úplného zmierenia so sebou, so všetkým. Nie je mi jedno všetko, ale cítim takú pohodu celkovo. A vy už predtým ste cítili niečo také, alebo to došlo s týmto? Nikdy som sa nevenovala. Proste ten kurz je práve na to dobrý, že možno aj keď človek to veľakrát cíti pri nejakých iných aktivitách, neuvedomuje si, o čo ide. A tu na sa vlastne som začala rozumieť niektorým pocitom, ktoré človek možno má pri nejakých iných situáciách. Takže čo sa vlastne deje, alebo ako si ho vedomo navodiť v nejakom relatívne krátkom čase. Super, ďakujem. Ja sa priznávam, necvičila som pravidelne, tak ako hovorili kolegyne, ale teda menej pravidelne, preto aj ten posun vlastne, alebo teda to porovnanie pred kurzom a po kurze nie je až tak nejaký diametrálny rozdiel, ale musím povedať, že práca s energiou mi veľmi sadla, veľmi ma to baví, prináša to presne tie pocity, ako oni hovorili, že pokoj, človek sa skľudní, takže v tomto budem určite pokračovať a tie veci, čo som sa tu naučila, budem sa snažiť ešte ďalej na nich pracovať, trénovať. Super. A odporúčili by ste to ďalej? Určite áno. Dobre. Už sa prihlásim aj do ďalšieho kurzu s tomu. Okay. Vít? Takže ja som sa prihlásil tiež vlastne kvôli tomu, aby som sa uvoľnil. Som sa prihlásil preto, aby som vypadol z toho každodenného zhonu, či z práce alebo z rodiny. Potreboval som vlastne si usporiadať myseľ a tým pádom mi tento kurz určite pomohol. A v podstate cieľom 8 brokátov je, aby sme tie cviky fyzické mali absolútne zautomatizované, že nemusíme nad tým rozmýšľať. A popri tom dýchame celým telom takmer, energia prúdi a vlastne máme úplne vypnutú prázdnu myseľ a taký euforický stav. To je cieľom, ktorý som vám sľuboval na začiatku. A teraz otázka na vás je, že či sa to podarilo, či to splnilo toto očakávanie a ako sa to cítilo? Mne osobne, keď som sa dostala už v podstate ako stĺpu energetického,
tak v zásade jedno, čo v ňom robím, a keď z neho vypadnem, lebo nie všetky cviky sú také, že proste ako keby vyhadzujú z toho stavu. Možno práve preto, že nemám ich až tak zautomatizované, a tým pádom tam to sústredenie prechádza na niečo iné, a tým pádom sa z toho strácam zase na druhej strane, už viem, ako sa vrátiť späť. A mne to cvičenie pri tom je lepšie, kvôli tomu, že niekedy moje bytie v stĺpe je pre mňa až príliš energizujúce a ten pohyb mi pomáha tú energiu nejako rozložiť, aby som proste necítila sa tak príliš nabudená alebo energizovaná, ako keby len ten stĺp v tej dĺžke trvania by som ňu bola len bez pohybu. Takže v zásade je asi rozumné, niekto by myslel, že proste sa cvičí pri tom. Že sa hýbe a v podstate sú tam tie rôzne polohy tela aj tých jednotlivých dráh a tá energia možno lepšie prechádza tým telom, ako keď len človek stojí. A čo sa týka tej prázdnej mysle, to sa darilo počas toho cvičenia? V podstate to súvisí s tým. Mm-hmm. Prázdna mysel, keď človek má zautomatizovaný pohyb, že nemusí vôbec myslieť, kedy čo nasleduje, ako to robí, tak je bez problémov v podstate stav a to cvičenie nejakým spôsobom neprekáža, skôr pozbudzuje ten stav, ale ako v zásade je to veľmi príjemné. Super, ďakujem veľmi pekne.